tempo tomu dať, trošku viac humoru potrebujeme tomu dať, tak poďme na to. Čap, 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 klap, klap, klap. Klap, klap, klap. Čau, čau, čau. Hej, hej, hej. Čau, čau, čau. Tak poďme. Čuk, čuk, čuk. A ešte čo? A ešte máme šup, šup, šup. No. No, no, no. No. A, tak... Stres, stres, stres. A máme aj čuk, čuk, čuk. Čuk, čuk, čuk. Ty prijatý mal čo pláve, mladý. Ňam, ňam, ňam. No. Hop, hop, hop. Ty, ty, ty. Hop, hop, hop. Tekutina, ktorá je pre človeka nebezpečná, s ktorou vy pracujete a ktorá vydáva zvuk kvap, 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 je... Zo Slovenska. A môj tato vyrábal doma slivovicu, alebo aj kalvada. Ale toto sa nedá konzumovať. Ale však je nebezpečný alkohol vo veľkom množstve. Aha. A kto ty si to z globálneho pohľadu? A doma normálne v papiňáku a to robilo kvap, kvap, kvap. A nestihlo to nikdy dokvapkať. Bo táto to furt... My, Peter, vieme o existencii tej tekutiny, áno? Viete, že existuje. Viete.